ostrova je toto dievča, čo vyčnieva nad iných. Rada má ľudí a more a pýchou rodiny je. Fajana, veď vieš, kde sa tam môžeš nájsť. Legendy sa nemýlia. A táto sa iba začína. K nášmu útesu sa blíži strašná temnota. Bajana, oceán si vybral teba. Nájdi Mauiho, prosím, navráť srdce Tefity a zachráň nás. Maui, poloboh vetra a môj. Hrdina mužov. Ha? Má to byť Maui, menič podôb, poloboh vetra a mora, hrdina mužov. Á, žien. Áno, aj žien. Mužov a žien. Ďakujem. Nemáš zač. Už v júli. Musíš mi pomôcť. Nepôjdem na misiu so smrteľničkou. Môj ostrov a môj ľud neprežijú, ak to nezvládneme. Oceán ma pre niečo musel vybrať. A vybral si aj teba. Počuj, princezná, ak sa na to dáme, musíme zvládnuť celý oceán zla. Ja nie som princezná. Som dcéra náčelníka. Vodkyňa môjho ľudu. Ja som Bajana! Chceš byť hrdinkou? Poďme zachrániť svet. Kryjem ťa. Fajana. Čo je? Mám niečo v zuboch? Júl 2026. Kinobox, kinobox, kinobox.